Grand Hotel Slovan, kedysi pýcha Piešťan a jeden z najluxusnejších hotelov v strednej Európe, sa dnes týči ako majestátna, no schátralá pamiatka s bohatou históriou poznačenou slávou i úpadkom. Jeho príbeh sa začal písať v roku 1906, keď ho dal postaviť budapešťanský kaviarník Adolf Rónaj podľa plánov rakúskeho architekta Adolfa Oberlandera. Počas 20. storočia prešiel viacerými zmenami názvu. Grand Hotel Rónaj, Grand Hotel Royal, Grand Hotel Slovan a nakoniec len Slovan. Hotel sa hneď po otvorení v roku 1907 stal symbolom elegancie a luxusu, priťahoval prominentnú klientelu z celej Európy a bol dokonca prirovnaný k Versailles. Mal 180 izieb, salóny, veľké kaviarne a reštaurácie, hudobné miestnosti aj zimnú záhradu. Pre samotnú budovu sú typické arkiere a vežičky situované nad hlavnou rímsou budovy a množstvo okien, terás, arkád i lodží. Medzi remeselné skvosty patrí štukový reliéf s motívom barlo lámača na hlavnej fasáde a kovová markíza nad hlavným vstupom. Zlatý vek hotela Slovan sa skončil v 80. rokoch 20. storočia. Z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov bola jeho údržba zanedbaná a v roku 1985 bol hotel zatvorený a odvtedy chátra. Jeho stav ešte zhoršil požiar, ktorý ho zachvátil v roku 2018. V 90. rokoch sa objavili rôzne plány na jeho obnovu, no žiadny z nich sa nezrealizoval. Dnes je hotel Slovan prázdny a jeho budúcnosť je neistá. No napriek tomu, história a architektonická hodnota tejto národnej kultúrnej pamiatky vzbudzuje obdiv a nádej, že sa raz opäť stane symbolom Piešťan.